Tenisový areál prilákal v 1. júlovú sobotu množstvo divákov, veď nie každý deň máme šancu naživo vidieť slovenské hokejové hviezdy. Ako súvisí tenis s hokejom? O tom nám povie viac organizátor tohto vydareného prvého ročníka benefičnej akcie Let's Go Hokej. Je to určite len oddychová akcia, hovorím, mala to byť len nejaká grilovacia akcia, kde chalani ho mali zrelaxovať, ale vzhľadom na to, že ma množstvo ľudí oslovilo s tým, či by som mi nevedel zabezpečiť nejaké podpisy, už keď tu chalani budú nejakú hokejku race, tak som sa už rozhodol, že to spravím spoločne s Autogramiádou. Tenisového turnaja hokejistov proti sponzorom sa zúčastnili hráči zvučných mien ako Vladimír Mihálik, Marek Zagrapan, Lukáš Hvila, Tomáš Chrenko a ďalší športovci so skúsenosťami z reprezentácie Slovenska, NHL či KHL. Niektorí z nich sa s nami podelili o svoje pocity z tejto akcie. Každá krajina je iná, v každej je vlastne iný štýl hokeja. V Česku som začínal, tam som prešiel mládežníckymi kategóriami, tam som začínal v doraste, v juniorke, v Amerike, potom som prešiel na ten dospelácky hokej, no a minulú sezónu som bol v tom Rusku, tam je vlastne novootvorená liga, tam sa to rysuje veľmi pekne, takže uvidíme, čo bude ďalej teraz. Hráte rada aj tenis? Tenis som veľmi dlho nehral, ale už sa teším, ak sa dneska zahráme trošku. Čo bolo asi také najťažšie vo vašej športovej kariére? Tak určite to bol ten odchod zo Slovenskej ligy do Ameriky. Vy patríte nesporne k najvyšším hráčom, má to svoje výhody aj nevýhody? Tak určite sú tam aj výhody, aj nevýhody a hlavne tie výhody sú v rohoch klziska všade blízko a nevýhody možno trošku v obratnosti a v rýchlosti. Čo by ste poradili takým mladým začínajúcim hokejistom, ktorí tiež sa túžia dostať do zámoria alebo zahraničia? Ja si myslím, že hlavne musia chcieť a stále na sebe pracovať a to by ich malo dostať tam. Ja som napríklad išiel do sveta z Prešova, a to je na tej istej úrovni ako Bardejov teraz. Pôsobíte momentálne v Plzni. Skúste porovnať Českú extraligu s našou. Je v tom nejaký rozdiel? Tak dá sa povedať, že tá Česká extraliga je viac o osobných súbojov, viac sa tam bráni a dá sa povedať, že tí chlapci tam, dá sa povedať, viac na sebe pracujú. Čo očakávate od dnešného dňa? Ja sa na to teším, dúfam, že to dobre dopadne. Celodenný program ponúkol okrem tenisového turnaja aj animačný program Tombolu, súťaže zručnosti a fanúšikov iste potešila aj Autogramiáda. Lebo som chcel vidieť hokejistov, tých a ako hrajú tenis. A že má dobrú vec, že vyšli tie peniaze. A ktorý hokejista je tu pre teba taký na koho sa najviac tešíš? Tak Zagrapan, Smotrila, Hvila a asi všetko tak. A komu ty fandíš v hokeji? Tak na Slovensku v HC Košiciam a v NHL-ke Chicagu. Ty sám hráš hokej? Hokejbal za Salesiánov. V benefičnom turnaji si vo štvorhre konečné víťazstvo vybojovali domáci hráči David Bojčík a Andrej Kurimský. Hokejistom v ruke zjavne sedela lepšie hokejka než tenisová raketa. Výťažok z akcie, ako aj z predaja darov od prítomných hokejistov, putuje do domova sociálnych služieb Alia a Salesiánom Dona Boska. Súbežne prebiehal aj prvý ročník hokejbalového turnaja mladých bardejovských hokejistov pod patronátom domácich hviezd HC 46 Bardejov Vladimíra Mojdisa a Andreja Šima. Odmenou pre mladých športovcov bolo vyhlásenie výsledkov v prítomnosti svojich veľkých idolov. Víťazom tohto turnaja sa stali hráči týmu Black Bears. V teste zručnosti exceloval Filip Panóc. Neformálna zábava v areáli tenisových kurtov pokračovala do neskorých hodín, čo svedčilo o veľkej spokojnosti všetkých zúčastnených. Organizátor David Graca prisľúbil, že určite to nebolo posledné podujatie, kedy bardejovská verejnosť mohla stretnúť hráčov slovenskej hokejovej špičky. Najbližšie to vraj bude možné už počas bardejovského jarmoku.